Pán kňažko, sme na vašom pozemku. V pozadí vidno túto budovu s pána Bašternáka, s ktorým ste si vy užili svoje. Koho ste tu vydávali? Aké návštevy politikov? Tak videl som tu len pána Počiatka, ktorý pri tej stavbe chodil veľmi často. A ako som už niekde povedal, na spočiatku som si myslel, že je stavebný dozor. Potom som si myslel, že chodí nabádať Bašternáka k tomu, aby dodržiaval zákon, lebo táto činnosť je mu cudzia. A potom som neskôr pochopil, že vlastne on tu kúsok ďalej vedľa domu, kde kedysi býval Dubček, stavia tiež dom. Ten je tiež takýto pekný zlatý. No a neskôr, keď som si na internete našiel, že majú mnohé firmy spolu, tak som pochopil, že a z dnešného hľadiska je mi to zrejme, že v podstate ide o organizovaný zločin. Boli tu dnes policajti v tejto vile? Okolo 7 som zahliadol také čierne postavičky, ale len nakrátko, pretože boli hlavne vo vnútri a obyčajne sa tu rolety dvíhajú už 9. A dnes, ale tu už mi volali z nejakého denníka, že sú to policajti, keď som sa išiel pozrieť, tak som ich zazrel. Ja si myslím, že prišli zavčasu, že 3-4 mesiace potom, ako sa to prevalilo, je najvyšší čas. No, pri tom, ako by jeho vyspelosti mentálnej, predpokladám, že za 3-4 mesiace stihol antidatovať, skartovať, pripraviť nové dokumenty a tak ďalej. No, takže nášho človeka si predsa nedajú. Takže nemáte veľkú nádej v to vyšetrovanie? No, netreba prestať. Netreba prestať a treba ísť až do dôsledkov, pretože to, že niekto vyhrá voľby, neznamená, že si môže dovoliť úplne všetko a že nemusí rešpektovať základné demokratické pravidlá a že nemusí rešpektovať základné pravidlá ľudskej slušnosti a dobré mravy. V týchto posledných dvoch spomínaných činnostiach už pán premiér zlyhal. Takže zatiaľ iba vyhral voľby, ale správa sa neudržateľne, pardon. Ďakujem. Áno, prosím.